man. No čo tu majú pekné? Pekne, handry. Také biele? Nie. To je nejaká hudobná produkcia. Hej, hej, hej. Zranica. Aj napravo zranica. Napravo, naľavo, sama zranica. Salady kráb. To je neuveriteľné, čo tu všetko majú. A ešte ako toto vonia. Tie vonie sa nedajú bohužiaľ ešte nafilmovať. Ani na fotku pre nie. Ani sú rady. Son son